mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Buď pochválený a zvelebený na veky, môj Pane Ježišu Kriste. Dnes, keď máte sebe zastrašený, nahnevaný, zatrpnutý. Všetky hriechy a negatívne púta, ktorými som ohrozoval naše priateľstvo i priateľstvo medzi mnou a bratmi a sestrami a dávam sebe priestor zlému a dostávam sa pod jeho vplyv. Nechcem viac hrešiť. Zrekám sa hriechu, zrekám sa i každej nevedomej spolupráce so zlom. Ak je ešte niečo vo mne, čo ma podnecuje na hriech a čo ma nevdvojak vydáva do rúk nepriateľa môjho ducha, duše i tela i celého môjho života, teraz sa v tom tvojom mene zriekam. S tebou, Mária, prosím o milosť, aby všetky moje myšlienky, skutky poslúžili dobru, láske, pokoji a zmiereniu. Hľa, tu som, Pane Ježišu, uzdrav ma, osloboď ma, skries ma, obnov ma, aby som ti celkom slúžil každý deň, plnil vôľu nebeského Otca a raz sa na veky tešil v tebe. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Každý si môžeme zbudiť úmysel krížovej cesty, na ktorý chceme obetovať. Keď na ňom Syn milý snel, keď na ňom Syn milý snel. Veď aj Kristus raz navždy trpel za hriechy spravodlivých za nespravodlivých, aby vás priviedol k Bohu. Bol usmrtený v tele, ale duchom oživený. Ježišu, osloboditeľ môj, hľa, tu som pred tebou. Ďakujem ti, že si tak ticho prijal odsúdenie od tých, ktorí sa považovali za spravodlivých a zvrchovaných vlastníkov moci, ktoré im vlastne bola iba prepožičaná zhora. Čo mohli z tvojho správania pochopiť? Iba toľko, že im rozumieš a že ich neodsudzuješ. Ale oni nepoznali hranice svojej pyšnej tvrdosti. Ježišu, koľko je aj vo mne nespokojnosti, nespravodlivosti, posudzovania, odsudzovania a pomsty. Ako ťažko zabúdam na urážky. Nosím ich v sebe a sťažujem si život. A nielen sebe, my ľudia sme teda nevinného odsudili, ale ty ma neodsudzuješ, nevyhľadávaš moje previnenia, ale ma chceš od nich očistiť a oslobodiť. Ďakujem ti. Vylieč ma svojou láskavosťou z mojej zloby, aby pokoj a odpustenie hlboko vstúpili do mojej bytosti. Úprimne ľutujem, že som toľkokrát odsudzoval druhých, zle hovoril o blížnych, že som nemlčal vtedy, keď nemalo zmysel sa obhajovať. Odpusť mi. Zriekam sa všetkých hriechov, nespravodlivosti, ohavného ohovárania, posudzovania, pomsty. Ježišu, daj mi milosť, aby som bol odteraz celkom tvoj. Nauč ma milovať a odpúšťať. Prosím ťa, odstaň odsudzovania, ktorých sa mi dostalo aj tie, ktoré som ja spôsobil, aby všade zavládla láska a pokoj. Posilni všetkých, ktorí pre nedostatok lásky nevedia odpúšťať a ničia sa nenávisťou, aby vládali odpustiť. Pomôž nám všetkým, aby sme ako ty prijali Otcovú vôľu, pretože to je jediná cesta spásy. Pane Ježišu, nech mi je tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, priniesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nás sa milosť. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet.
Skutko on niesol naše choroby a našimi bôľmi sa on obťažil. A všetkým povedal, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Veď čo oslúži človekovi, keby aj celý svet získal a seba samého by stratil alebo poškodil. Ježišu, ty si dobrovoľne vzal svoj kríž z lásky k nám, kríž zaťažený hriechmi, chorobami, bôľmi, kliatbami. A ja som toľkokrát zhodil z pliec svoj kríž a hľadal ľahšiu cestu. A koľkokrát som svojim správaním kladol kríže na plecia svojich blížnych. Ľutujem, že som sa spieral krížu lásky a trpezlivosti a bral si kríže nezmierenia, sebectva, hnevu a nepokoja. Odpusť mi. Odteraz chcem prijať kríž tak, ako si ho prijal ty. Zriekam sa všetkého sebectva, netrpezlivosti, podraždenosti, nezmierenia. Odpúšťam všetkým, ktorými svojimi hriechmi kladli kríže na moje plecia. Prosím ťa aj za tých, ktorí ma urážali a nemali ma radi, ktorí mi neodpúšťali moje slabosti a previnenia, ale odplácali mi sami zlom. Odpusť im. Pomôž nám zrieknúť sa navzájom všetkých vzájomných previnení a oslobod nás. Uzdrav nás svojou láskou a pokorou. Pane Ježišu, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na kríži, na krížovej ceste priniesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nás duša miločistí. O, jak smutná do raňana, bola ona odehnana, matka syna Božieho, matka syna Božieho. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pre slabých som sa stal slabým, aby som získal slabých. Pre všetkých som sa stal všetkým, aby som zachránil aspoň niektorých. Ježišu, ďakujem ti, že si sa i po páde nevzdal svojej cesty. Ty si nepovedal Otcovi, už nevládzem, ale šiel si ďalej cestou trpiaceho človeka, mojou cestou. Vo všetkom si mi bol podobný okrem hriechu. Keď si pomyslím na pády svojej lásky, viery a nádeje, môžem iba povedať, odpusť mi. Toľkokrát som zhodil svoj kríž a nechcel som ho niesť, takže druhí museli pod ním padať. Ľutujem, že moja láska tak malo trvala, ako aj moja viera a nádej, takže som ľahko upadol do zúfalstva. Zriekam sa všetkých hriechov proti láske, viere a nádeji. Prosím o odpustenie teba aj všetkých, popri ktorých som prešiel a nepomohol im vstať. Ježišu, nech ich tvoja milosť teraz vyhľadá a pozdvihne a pomôže aj nám, aby sme sa zdvihli a išli ďalej cestou kríža a vzkriesenia. Pane Ježišu, nech mi je Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosti a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Jak plakala a trpela Svätá Matka, keď videla múky Syna milého, múky Syna milého.
Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Simeon ich požehnal a Márii jeho matke povedal: On je ustanovený na pád a na povstanie mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Láska bola silnejšia ako trpkosť. Mária, keď si stretla svojho syna na krížovej ceste, mohla si mu poskytnúť útechu iba pohľadom a v jeho pohľade pocítiť, ako z lásky ku mne prijal kríž a utrpenie, aby ma spasil. Ďakujem ti, Mária, že si neustúpila a nesklopila oči, ale že si pri stretnutí vašich pohľadov ste boli obaja prijatý Otcov vôľou. Mária, vypros mi vernosť, ako si mala ty. Ježiš, odpusť mi, že som sa vyhýbal stretnutiam s tebou a že tieto stretnutia boli často iba povrchné. Odpusť mi, že som nebol bratový bratom, že som zanedbával lásku a porozumenie voči trpiacim, najmä keď som sám trpel. Už viac nechcem pred nikým utekať. Daj mi milosť stretnúť sa s tebou pri každej príležitosti. Aby som mohol stať pred tebou ako tvoj milovaný učeník a aby si ma mohol poučiť pri každej príležitosti byť bratový bratom. Zriekam sa hriechov sebaľútosti, zbabelosti, strachu, zatrpnutia. Prosím ťa za seba i za všetkých, ktorí sú osamotení, ktorí sa uzavreli do seba, ktorí trpia, nestretávajú nikoho, kto by im bol ochotný pomôcť. Nech stretnú teba a ty stretnú ich. Nech sa naše utrpenie obratí na naše dobro a na Otcovú slávu. Pane Ježišu, nech mi je tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosti a vyľakým krvi na krížovej ceste. Nech mi priniesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. To, že by z nás nezaplakal, že by videl bolesť aká je v jej srdci nevinnom, je v jej srdci nevinnom. Piate zastavenie. Šimon z Tyreny pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Radujte sa, keď máte účasť na Kristových utrpeniach, aby ste sa radovali a plesali aj vtedy, keď sa zjaví jeho sláva. Keď vás hanobia pre Kristovo meno, ste blahoslavení, lebo duch slávy a Boží na vás spočíva. Prečo aj ja musím mať účasť na jeho potupe? Preto, lebo mňa si Otec vyvolil, aby som raz mal účasť aj na jeho sláve. Takto asi Šimon neuvažoval, keď ho museli prinútiť niesť tvoj kríž, Pane. Ale predsa ti pomohol. Ježišu, ďakujem ti, že si prijal túto pomoc. Šimon niesol kríž na miesto teba len krátko, ale ty si sa mu určite poďakoval večným životom. Dá by som aj ja pochopil, že len vtedy môžem byť naozaj šťastný, keď ťa spoznám v každom bratovi, ktorý trpí. Ježišu, prosím ťa za všetkých, ktorým som nechcel pomôcť ťažkosti. Odpusť mi a uzdrav ich v spôsobených rán. Zriekam sa hriechov na nelásky, neochoty, šomrania. Pomôž mi, aby som sa naučil byť citlivý v bolesti iných a vedel potešovať aj v najťažších chvíľach. Pomôž mi využiť každú príležitosť, aby som sa mohol tešiť zo šťastia ľudí a zo šťastia lásky už tu na zemi. Prosím ťa za všetkých, ktorí hľadajú nejakého Šimona.
aby pocítili, že Ty si im blízko, vždy blízko, ochotný pomôcť niesť ich bremeno. Pane Ježišu, nech mi je Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si bojoval poslušnosťou a vyľakým krví na krížovej ceste. Nech prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. To by nebol rozžialený, pozorujú bolesť ženy, ako trpí so synom, ako trpí so synom. 6. zastavenie. Veronika podáva Ježišovi rúčnik. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Nemá podoby ani krásy, aby sme hľadeli na neho. Nemá výzoru, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý a posledný z ľudí, muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred kým si zakrývajú tvár. Ježišu, ich párty znetvorili, krv sa zmiešala s potom, či ťa nebolo možné spoznať, no Tvoje srdce milovalo a preto aj Tvoja tvár bola krásna. Žiaril si vnútornou krásou i napriek vonkajšiemu zohaveniu. A vtedy ťa stretáva odvážna žena Veronika. Ona nezabudla, že si vždy konal iba dobro, že si toľkokrát zastavil slzy, ktoré tekli od bolesti a utrpenia, možno aj jej. Ježišu, ľúto mi je, že som svojimi hriechmi toľkokrát zohavil svoju vlastnú tvár aj tvár iných a tým aj Tvoju. Ja som vydal zlé svedectvo, že Tvoje svetlo a radosť nemohli preniknúť do druhým. Odpusť mi. Odteraz chcem, aby Tvoja tvár a môj život boli odrazom Tvojej tváre a Tvojho života. Zrykam sa hriechov, rúhania, sebectva a pýchy. Prosím ťa, očisti moju tvár od každej škvrny a vrásky, aby Tvoje svetlo mohlo zažiariť i zo mňa. Prosím ťa aj za všetkých, ktorí očakávali odo mňa viac lásky a porozumenia, aby mi odpustili. Pomôž nám, nech Tvoja tvár a Tvoje svetlo odteraz žiaria v nás a cez nás. A oslobod nás aj od rúhania, ktorým toľky urážajú Tvoje meno i Tvoju česť a slávu. Pane Ježišu, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Pre hriech ľudu bezbožného vidí syna mučeného, jak ho človek zbičoval, jak ho človek zbičoval. 7. zastavenie. Pán Ježiš druhý raz padá pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. No ja som červ a nie človek, ľuďom na posmech a dávu na opovrhnutie. Vysmievajú sa mi všetci, čo ma vidia, vykrúcajú ústa a potriasajú hlavou. Úfal v Pána, nech ho vyslobodí, nech ho zachráni, ak ho má rád. Ježišu, po stretnutiach s matkou, Šimonom a Veronikou, ktoré ťa aspoň trochu potešili na Tvojej krížovej ceste, nasledoval ďalší pád, určite ťažší a bolestivejší ako prvý. No Ty si znovu stal a pokračoval ďalej. Ďakujem Ti, Ježišu, za Tvoju cestu, za Tvoj pád i za Tvoje povstanie, ktoré mi ukazuješ, ako ísť ďalej. Tak ľahko som v pokušeniach zabúdať na svoju lásku, na svoju cestu, svoj smer
a zostal som pri zlých návykov. Odpusť mi moje pády, moje rozhodnutia, ktoré boli také krátke, moje sľuby, ktoré som nesplnil. Ľutujem to. Zriekam sa všetkých zlých návykov, myšlienok a citov a všetkého, čo mi nedovolí kráčať za tebou. Prosím ťa, daj mi silu odolávať pokušeniam. Pomôž mi vždy vstať z hriechu. Prosím ťa i za všetkých, ktorí znovu padli, aby s pokorou prijímali svoje pády a pozbudení tvojim príkladom dokázali vstať. Pane Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojil poslušnosti a vyliatím krvi na krížovej ceste, priniesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Vidí, ako syn milený dokonáva opustený dušu Otcu odovzdal. Dušu Otcu odovzdal. Osme zastavenie. Pán Ježiš teší a napomína plačúce ženy. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Šiel za ním veľký zástup ľudu aj žien, ktoré nad ním kvílili a nariekali. Ježiš sa k ním obrátil a povedal: Dcery Jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Ježiš, tichý a pokorný srdcom, svojim krížom a utrpením si nechá vyvolávať povrchný súcit, ale vyzvať na hĺbku premenu života. Ďakujem ti. Tvoje utrpenie ti nezatvorilo ústa, ani ti ich neskrivilo v pomste, ale otvoril si v najťažších chvíľach, aby si vyslovil odpustenie, lásku i napomenutie, lebo si úprimne miloval. Ježišu, ty si najbližším svedkom mojich skutkov, aj toho, ako ich hodnotím vo svojom svedomí. Odpusť mi, že moja láska nie je bezvýhradná. Častokrát som hľadal útechu v tom, čo mi ju nemožno dať. Pre samoľúbosť som nepočúval pravdu o sebe, ale obracal som sa k lichotkám a ku klamstvu. Nemal som silu povedať pravdu s láskou. Klamal som seba aj iných lichotivými slovami. Odpusť mi všetku neúprimnosť a všetok strach, ktoré spôsobili, že som nehľadal vždy pravdu v láske. Zriekam sa všetkých hriechov klamstva, neúprimnosti, falošnosti, bezbožnosti. Pomôž mi, aby som odteraz nikdy nehľadal klamné úteky, aby som ich neprijímal a ani neponúkal druhým. Svoju pravdu chcem prežívať v tvojom svetle. Prosím ťa za nás všetkých, aby sme nehľadali povrchné riešenia s týmto svetom, nezabudali na dokonalosť lásky a odpúšťania, ale aby sme vždy hľadali tvoju pravdu. Pane Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si bojoval v poslušnosti a vyliatím krvi na krížovej ceste, priniesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. O ty, matka, zrie do lásky, nech prežívam bol tvoj ťažký a nech s tebou nariekam, a nech s tebou nariekam.
9. zastavenie. Pán Ježiš tretí raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Skutko niesol naše choroby a našimi bôľmi sa on obťažil. No my sme ho pokladali za zbitého, strestaného Bohom a pokoreného. Ježišu, vidím ťa, ako si padol pod krížom už tretí raz. Aj dobrovoľne nesený kríž sa môže stať veľmi ťažkým. Si zmorený až do krajnosti. Svoje rány a modriny z pádov si obetoval Otcovi za mňa. Padol si len preto, aby si mi ukázal, že vždy môžem povstať aj po poslednom páde. Ďakujem ti, Ježišu, že má so mnou trpezlivosť. Ježišu, hanbím sa, keď si pomyslím, koľkokrát som bol netrpezlivý, malým a slabým. Silného som sa bál a slabého som sa váhal zastať. Ježišu, odpusť mi, že moja láska bola veľakrát slabá, nedokázala druhým obviazať rány a chrániť ich pred modrinami. Zriekam sa všetkých hriechov, slabosti, neschopný, neochoty, nedôvery, neúprimnosti, zavrhnutia. Prosím ťa aj za všetkých, ktorým som dopomohol padnúť do hriechu. Buď milostivý a pomôž im vstať. Aj tým, ktorí ustávajú na ceste zamotaní do hriechov a životných ťažkostí. Nech každým srdcom prúdi nová sila a nová vôľa pre nový život. Pane Ježišu, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktorý si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Nech mi srdce láskou plánie ku Kristovi neprestajne, veď on je môj Boh a Pán, veď on je môj Boh a Pán. Desiate zastavenie Pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ježišu, viem, že keď nenávisť začne kurz zlé plány, tak ľahko sa nevzdá. Po zbičovaní ťa korunovali trňovou korunou, odeli ťa do červeného rúcha, bili ťa trstenou po hlave a rúhali sa ti a nakoniec zliekli ťa z teba všetko. Ty Božie slovo, skrze ktoré je všetko stvorené a krásou zaodeté, stojíš teraz obnažený, aby si z nás strhol kliatbu hriechu a smrti a zaodel nás požehnaním života a vzkriesenia. Ďakujeme ti. Ježišu, odpusť mi, že som potreby tela bral väčšmi ako potreby ducha. Odpusť mi, že som ustupoval vášňam na úkor ducha a duše. Daj mi milosť obratiť sa. Zriekam sa všetkých hriechov, nečistoty, zlej žiadostivosti, zlomyselnosti, zlosti a lákomstva. Nech ma Tvoja milosť prezlečie v nového človeka, aby som tak mal účasť na Tvojej smrti a zmrtvých vstaní. Prosím, aby sme sa si všetci ako Boží vyvolenci, svätí a milovaní, obliekli hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť. Nech sme všetci odetí do nových šiat dobroty. Pane Ježišu, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, priniesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Svätá Matka Krista rány, ktorými bol doráňaný, hlboko mi srdce pláč, hlboko mi
srdce pláč. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Obkľúčuje ma svorka psov, obstupuje ma tlupa zlosinov. Prebodli mi ruky a nohy, môžem si spočítať všetky svoje kosti. Ježišu, aké bolesti si vytrpel aj za mňa, keď ťa pribíjali na kríž. Zostúpil si do najväčšej hĺbky ľudského utrpenia. Pribitý na kríži prosil si svojho otca o odpustenie. Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Ďakujem ti, že si povedal tieto slova odpustenia, keď si mal najviac príčin odsúdiť. Tvoje utrpenie z poslušnosti k Otcovi nás vykúpilo, lebo si poslúchol a trpel z lásky. Odpusť mi, Ježišu, že som ťa nevedel nasledovať v odpúšťaní, ale že som svojim správaním a ohováraním pribíjal iných k stĺpu hanby. Odpusť mi moju svojvoľnosť, ktorá má hlboké korene v samoláske a pýche. Zriekam sa všetkých nespravodlivých želaní, svojvoľnosti, samolásky, pýchy a zlých návykov, ktoré ma pribíjajú na kríž a ktorými aj ja druhých pribíjam na kríž. Pomôž mi, aby som odteraz mohol byť ukrižovaný iba láskou k tebe a blížnym. Prosím ťa, oslobod nás od seba samých a naplň tvojou láskou, aby sme ju mohli rozdávať vždy a všade. Pane Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, priniesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diablovských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistých. Na bolestiach. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ponižil sa, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Ježišu, boský trpiteľ na kríži, si zakončil svoje dielo vykúpenia. Dovršil si ho v najhlbšej bolesti opustený, ešte akoby aj od svojho otca, bez útechy, v najťažšej podobe utrpenia. Hľa, kam ťa priviedla láska ku mne a poslušnosť k Otcovi. Kto z nás, kedy pochopí tvoju lásku? Ježišu, ďakujem ti za tvoju obetu na kríži. Odpusť mi, že moja láska k tebe je taká malá, že som častokrát bežal iba za svojou útechou. Nepríjmal som kalich svojho utrpenia a neznášal ho za spásu sveta, ale žil som zatrpnuto, nezmierený s Otcom a s ľuďmi. Bolí ma to. Prosím ťa o odpustenie, že som hrešil a uražal teba aj tvoj kríž. Zriekam sa každej urážky, ktorej som sa dopustil voči tebe a voči blížnym, alebo ktorej sa dopustili iní voči mne. Zriekam sa každého negatívneho púta so svojimi predkami, príbuznými osobami, ktorým som ublížil, alebo ktoré uškodili mne, či s ktorými som zhrešil. Od dnešného dňa chcem patriť iba tebe a tvojmu krížu. Nech mi je on jediný znakom nádeje a spásy. Prosím ťa aj za všetkých, ktorí pre utrpenie stratili všetku dôveru v teba a viac sa už nemodlia a nehľadajú Otcovú vôľu. Odpusť im, upokojí ich a vylieč ich svojou milosrdnou láskou. Pane Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosť a vyliatím krvi na krížovej ceste, priniesie pokoj oslobodené od hriechov a všetkých diablovských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Daj nech s tebou pláčem chvílim a nech s Kristom spolu cítim, kým len tu budem žiť.
len tu nám budem žiť. 13. zastavenie. Pána Ježiša snímajú z kríža. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Tu istý muž menom Jozef, člen rady, dobrý a spravodlivý človek z judejského mesta Arimatei, ktorý nesúhlasil s ich rozhodnutím ani činmi očakával Božie kráľovstvo, zašiel k Pilátovi a poprosil Ježišovo telo. Keď ho sňal, zavinul ho do plátna a uložil do vytesaného hrobu, v ktorom ešte nikto neležal. Ježišu svoju pozemskú púť si skončil v ťažkom utrpení. Zomrel si ako hrdina lásky a odpustenia. Matka Mária utechy v čase hlbokého utrpenia, keď ti položili z kríža mŕtve telo tvojho syna do náručia, bola si bezmocná, ale nie sklamaná. Opakovala si slova, ktoré si povedala v Nazarete. Kľan, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Mária tam, kde neviem alebo nemôžem pochopiť Otcovú vôľu, stoj blízko môjho kríža a pomôž mi povedať Otcovi, nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Ježišu, z lásky ku mne si zomrel a vykúpil si ma z zajatia hriechu a sebectva. A ja veľakrát zostávam chladný a znovu ťa tak ľahko urážam. Zriekam sa každého hriechu a sebectva. Prosím, osloboď a vylieč ma zo všetkých zlých závislostí a urob ma slobodným človekom. Osobitne ťa prosím aj za všetkých, ktorých láska celkom ochladla, ktorých hriech duchovne zbabil tak, že im hrozí večná smrť. Oživ ich silou Božieho ducha, aby boli zachránení pre večný život. Pane Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosť a vyľakým krví na krížovej ceste, priniesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Po krížom stáť, tebou túžim, tebe vdialiť sa pridružím a chcem s tebou žalostiť a chcem s tebou žalostiť. 14. zastavenie. Pána Ježiša ukladajú do hrobu. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. So zločincami mu dali hrob, jednako s bohačom bol v smrti, lebo nerobil násilie ani podvod nemal v ústach. Ježišu, prijal si smrť a hrob, aby si bol jedným z nás. Svojim krížom si posvetil utrpenie, svojou smrťou zničil smrť a svojim hrobom si otvoril všetky hroby. Ďakujeme ti. Ježišu, viem, že i mne sa život na tejto zemi raz skončí. Nepoznám ani deň, ani hodinu, ale už teraz ti odovzdávam celý svoj život i svoju smrť. Odovzdávam ti aj strach zo smrti. Zriekam sa každého hriechu, ktorý mi bráni na ceste za tebou. Pozri, uzdrav ma a daj, aby som stále žil vo svetle prechodu k tebe. Nech okamih mojej smrti posvetí tvoja prítomnosť. Prosím ťa za všetkých, ktorí zomierajú prírodzenou smrťou, ale aj za tých, ktorí zomierajú náhle alebo násilne, ktorí sú zatrpnutí a bez nádeje, či zomierajú neľudským spôsobom. Všetkým zjav svoju lásku, odpusť hriechy, uzdrav rany a voved ich do svojho kráľovstva. Zachráň nás všetkých od večnej tmy a prived nás do svetla, ktoré zažiarilo tretieho dňa nad tvojim hrobom. Pane Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, priniesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Krížovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
aj nad dušami vočistí. Panna Panien, prevznešená, aj pre mňa si zubožená. Preto s tebou nariekam, preto s tebou nariekam. Pane Ježišu, ďakujem Ti, že mi počas tejto krížovej cesty navraciaš pokoj. Liečiš moje rany a oslobodzuješ ma. Viem, že vo mne i vo svete ešte veľa zlá a hriechu. Viem, že knieža temnot, nepriateľ ľudia od počiatku, zvodca, klamar, Satan nemá chvíľku kľudu a zrádza a ničí ľudí ich lásku a pokoj. Preto znovu dávam svoje áno Tebe a nie Satanovi. Zriekam sa každého jeho zvádzania a zavrhujem akúkoľvek spoluprácu s ním. Ďakujem Ti, že mi hovoríš, neboj sa, ja som ťa vykúpil. Ty si cenný v mojich očiach, milujem ťa. Svoj život som položil za Teba a svojou krvou som zmiel každý Tvoj hriech. Si slobodný, Tebe patrí moje kráľovstvo. Už sa nepozeraj dozadu, ale chod tam, kde ťa posiela a konaj moje skutky. Amen. Modlíme sa za nášho pápeža veľkňaza Františka. Nech ho zachová a oživuje Pán. Nech ho urobí šťastným na zemi a nech ho nenechá padnúť do rúk nepriateľov. Oče náš, ktorý si na nebesiach, Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. zdravá Mária, Milosti plná, Pán s Tebou, teraz dostanul za pastiera svojej cirkvi. Daj, aby slovom i príkladu napomáhal spási Tvojho ľudu a priveď ho spolu s ovečkami, ktoré si mu zveril do večného života skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Požehnaj všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Chcem sa vám poďakovať, že sme sa prišli pomodliť krížovú cestu. Ak budete mať chuť v nedeľu na budúcu, druhú pôstnicu, tiež môžem stretnúť o 3. hodine na krížovej ceste. Pán Boh požehnaj. Thank you.